V roku 2022 sme získali štatút, sociálny podnik, registrovaný integračný. Máme 9 zamestnancov, z toho je 6 zraniteľných a znevýhodnených. Hlavná činnosť sociálneho podniku spočíva hlavne v kráčujstve a v opravách obievov. V súčasnosti robíme reklamácie pre firmy a klientov, ktorí si objednajú konkrétne veci, či sú to špeciálne na zákazku, ale je to v menšom objeme, keďže nemáme na to kapacity. V tomto podniku robím od 1.11.2023. Na túto prácu ja som čakala rok a pol. Lebo ja som si povedala, že proste s tým, že som zdravotne znevýhodnená, že si nájdem prácu, ktorá ma už bude baviť a ktorú mám veľmi rada. Máme super kolektív, máme chápajúcu vedúcu. Keď má človek nejaký problém a potrebuje si ho proste poliečiť, lebo my z ETP máme problémy a potrebujeme si ich preliečiť, akože aspoň 2-krát do roka, tak nie je žiaden problém. Ja som poznala tento salón, chodila som si tu opravovať aj do krajčístva a poznala som teda pani majiteľku a pýtala som sa jej, že či nebude hľadať náhodou kaderníčku, lebo mi končí materská, tak sme sa potom dohodli na tejto pozícii. Pracujem tu už 4. rok. Keď som nastupovala do dôchodku, tak som si hľadala ešte nejaké miesto, pretože som nechcela ostať doma. Našla som si toto na inzerát, prišla som sem. Po pohovore s pani vedúcou ma zobrala. Kolektív sme naozaj veľmi dobrý. Ja som tu veľmi spokojná. Našou víziou je budúci rok otvoriť brašnárstvo, kedy vne tohto štatútu sociálneho podniku určite mám polovicu zamestnancov a bolo by to jednoduchšie. Ale ja by som chcela zachovať toto remeslo, pretože ma to baví a ma to naplňa.